To nemusí byť malá ryba. Priateľ, kúkajte, čo robí. Priateľia, nestihol som uložiť udicu do rásočky a pozrite sa, plavák je pod vodou. Už tam mám šťuku, hneď po dopade. Ideme sekať. Je tam. Ty kokos, je tam. Wow. No, to nemusí byť malá ryba. To nemusí byť malá ryba. Priateľ, kúkajte, čo robí. Pozrite sa. Pozrite. Kokos, to je krásna šťuka. Nádherná šťuka. Wow. Pozrite sa, toto je nádherná šťuka, priateľ. Ako je chytená. Ty kokos, to je šajta. To je kolos. To je kolos. To je kolos. Ty kokos. Takáto šťuka musí ísť naspäť do vody. Pozrite sa na ňu. Brutálna je.